Dovoľte, aby som sa predsa len možno veľmi krátko vrátil do blízkej minulosti, keď sme sa stretávali v podobnom zložení, predpokladám, prostredníctvom teda vás alebo vašich kolegov na tlačových konferenciách, kde sme dostávali otázky zhruba pred rokom, ako som uviedol, že čo priniesie zrušenie mliečnych kvót v rámci Európskej únie, aký to bude mať vplyv na slovenských poľnohospodárov produkujúcich mlieko a teda podobného charakteru. My sme vtedy hovorili o určitých alternatívach, ktoré sme predvídali, pretože ten stav sme naozaj dokonale nemohli poznať. Samozrejme, obavy sme mali už aj pred rokom, čo to spôsobí slovenskému poľnohospodárskemu sektoru a hlavne výrobe mlieka. A tie predpoklady sa dá povedať, že s odstupom teraz ešte necelého roku, lebo kvóty boli zrušené 34. sa pomaličky naplňajú. Čo môžeme hodnotiť po takmer 10 mesiacoch zrušenia mliečnych kvót sú nasledovné momenty. Potvrdilo sa, že krajiny, ktoré sú na západ od nás a kapitálovo lepšie vybavené, myslíme ich farmárov, a ktorí avizovali, že nastúpia na vyššiu produkciu mlieka, aj keď nie vo veľkej miere, ale treba až takými 4% a niečo vyššie v prípade Nemecka, ktoré produkuje 30 miliárd kilogramov surovinárskeho mlieka, niekoľkokrát nahradí produkciu slovenských farmárov. Podobne to bolo vo všetkých veľkých krajinách produkujúcich mlieko, Francúzsko, Holandsko, Dánsko. Predovšetkým, no nemôžeme povedať, že slovenskí farmári sa nepodujali zobrať si túto možnosť alebo alternatívu produkovať viac mlieka, napriek tomu, že by sme mohli, pretože tie kvóty sme nenaplnili, my nejak neplnili svoju úlohu obdobne ako tí kolegovia naši, pretože aj my sme vyprodukovali v Lani zhruba 5% viac mlieka. Ovšem nemáme z toho takú radosť, možno ako by sme očakávali. Stalo sa totiž to, že popri zrušení mliečných kvót do toho prišli politické rozhodnutia Európskej komisie, ako je zavedenie embarga voči Ruskej republike, nižší dopyt predovšetkým sušeného mlieka zo strany čínskych odberateľov, ktoré potom následne spôsobili, že sa postupne od leta stretávame s prebytkom mlieka a mliečných produktov, samozrejme zmier na európskom trhu, čo to spôsobilo, že postupne dochádza opäť k znižovaniu cien z mesiaca na mesiac. My sme v minulosti spomínali, že pevne veríme, že mliečná kríza, ktorá bola v Európe v roku 2009, sa nezopakuje. Dnes možno ešte nie sme na tej úrovni, pretože vtedy sme dosiahli úroveň cenovú 17 centov za 1 kg, čo je katastrofa. Ale všetky predpoklady v súčasnosti ukazujú smerom, že tá situácia je veľmi vážna a je sa s ňou treba zaoberať. Samozrejme ďalším takým významným faktom, ktorý prišiel do tohto celého procesu od začiatku roka 2016, je ďalšia, by som povedal, taká nepredvídavá udalosť z pohľadu poľnohospodárov, a to je horšie umiestnenie sa slovenských mliekárenských spoločností na zahraničných trhoch, ktoré spôsobili, že niektoré mliekárne boli nútené vypovedať dodávky mlieka zo strany prvovýrobcov, počnúc obdobím, ako im končia zmluvy, to znamená, niektorí končia zmluvy 30. marca a niektorým dokonca ostali výpovede, ktoré sú dvoj- alebo trojmesačné, čiže farmári dnes nevedia, čo budú robiť s mliekom, ktoré vyprodukujú, pretože ho nebudú mať dodávať v období 2-3 mesiacov, ktoré nasledujú. Je to veľmi nepriaznivá správa pre tých farmárov, ktorí celý život sa venovali tomuto odvetvu, ktoré nie je ľahké. Je to o to horšie, že sa to týka mnohých z oblastí so zhoršenými výrobnými podmienkami, to znamená, že oblastiach, kde predovšetkým živočíšna výroba tvorí gro produkcie a gro zamestnanosti v poľnohospodárskom sektore, a pokiaľ by mali túto možnosť prísť, tak je ťažko si predstaviť, čo vlastne v tých regiónoch budú poľnohospodári robiť, ako budú obhospodárovať územie, ktoré majú k dispozícii. Nie tak dávno, myslím, bolo zverejnené, že zahraničný turizmus na Slovensku vykázal pozitívne výsledky. Prišlo na územie Slovenska zhruba 4,3 milióna turistov, čo je 15% viac ako to bolo v predchádzajúcom období. Ťažké je si predstaviť, pokiaľ tá krajina nebude udržiavaná, že tí turisti budú chcieť chodiť do akejsi zabornenej krajine a dívať sa na to, ako to vyzerá.
Hovorím to len preto, že tá živočíšna výroba je úzko spätá aj s tvorbou alebo s udržiavaním krajiny. Nedá sa to absolútne od seba oddeliť, pretože tí ľudia to robia preto, aby to prostredie, v ktorom žijú a pôsobia, nejak aj vyzeralo a zveľaďovali. Samozrejme, ten fenomén, ktorý toto všetko spôsobil, zapriečinil to, že mliekárenské spoločnosti majú problém s predajom svojej produkcie. Ale ešte čo je horšie, tie, ktoré boli úspešné na zahraničných trhoch, tak sa stávajú menej úspešnými, pretože niektoré štáty, predovšetkým, ktoré sídlia blízko nás, zavádzajú prísnejšie ochranné mechanizmy na predaj predovšetkým domácich výrobkov. Konkrétne, pokiaľ tento stav chcem hodnotiť, tak jedným z hlavných príčin je skutočnosť, že mliekárenská spoločnosť, ktorá je nútená takýto krok prijať, sa nedokáže so svojimi produktmi umiestniť na maďarskom trhu tak, jak tomu bolo v predchádzajúcom období. Čiže je to fenomén umiestnenia sa na pultoch zahraničných obchodných reťazcov. My by sme si želali, aby tento stav sa v dohľadnej dobe podarilo nejakým spôsobom vyriešiť. A samozrejme veľmi vážnu úlohu v tomto smere hrá aj obchod, pretože na Slovensku sa neprodukuje veľa mlieka, produkuje sa toľko, koľko v podstate spoločnosť potrebuje. Problém je ten, že slovenské mlieko nedokážeme v takom podiele umiestniť na regáloch obchodných reťazcov, ako by sme si to želali.